Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme. Slovensko teraz žije tým, že sa schválila beztrestnosť pre mnohých ľudí, ktorí priamo pripravovali zákon o beztrestnosti. To sa málo kedy v histórii stane a teraz sa to stalo. Ale Slovensko žije aj inými vecami a jednou z nich je, vyzerá to tak, že najúspešnejší film nie len roka, však sme na začiatku roka, ale divácky veľmi úspešný, možno aj najúspešnejší film predošlých rokov, uvidíme. Hovorím o filme Vojna policajtov, ktorého dej, alebo to, čo sa tam deje, sa formálne týka 90. rokov na Slovensku, teda toho obdobia, keď na Slovensku zavládol mečiarizmus a mafiánske praktiky a privatizácie a vraždy a všeličo podobné. Deje sa ten film sa odohráva v Košiciach a okolí, ale keď som na ňom bol, tak som si vlastne uvedomil, že to sú síce hrozné 90. roky, ale vo mne bola otázka, že nie sme v tom znova. Tak aj o tom sa budeme chvíľu rozprávať. Máme tu dvoch vzácnych hostí. Producenta a režisera filmu Ruda Birmana a hlavnú postavu filmu Alexandra Bartu. Ahojte. Tak, najprv na Ruda. Teda pokiaľ viem, tak ty si, Rudo, sám doteraz nerežíroval film, áno? Áno. Bol si spolurežisér v nejakom filme? Áno. To je ťažké rozhodnutie, byť producent a súčasne zobrať režiséra? Není? Nie, tak pre mňa nie. Čo je to taký, že splnený sen? Tak čo to je zobrať režiséra? No, že keď si producent, tak si ho dáš. Hej, ale že zodpovednosť to je, no tak samozrejme. Ja už som to aj niekde, myslím, povedal, že 14 dní predtým, a to je pravda, sa mi snívali všelijaké sny. A bol som taký nervózny. Tak sa ti sníva, podvedomie funguje a zdá sa ti, že to sa nemôže podariť. Že sa všetko začne proste sypať a tak, keď si myslím, že na jednu vec sme si dali veľký pozor, aby sme ten film dobre pripravili. Hej, že v Národnom divadle zostali v šoku, keď sme im v júli dali plán nakrúcania na apríl a maj. To povedali, že to ešte nikdy nezažili. To je vlastne skoro rok dopredu, alebo tak. Áno, a aj tak to nebolo s odretými ušami, to môže si potvrdiť, lebo oni proste bez niektorých hercov nemajú čo hrať a my sme ich tam mali požehnanie, tých niektorých. A pre mňa bolo tiež veľmi dôležité, aby sme veľmi dopredu vedeli, kde točíme. Veľmi dopredu asistent režie mohol dať celý ten plán dokopy, pretože samozrejme mali sme taký rozpočet, aký sme si mohli dovoliť. Nebolo to tak, akože, jak robia Američania, že príde režisér, schvália mu scenár, niekto urobí rozpočet a to je to. Nikto sa nediskutuje. Hej? Ako prišlo k tomu, že Vojna policajtov? No, ja som mal o tom takú menší diskurs s Arpádom Šoltesom, ktorý je autor predlohy aj scenára a aj s jeho spoluautorom a dramaturgom Petrom Naďom. Ale nakoniec sme ho s Petrom presvedčili, že totiž to ten názov tej knihy alebo tej predlohy, ktorý je Hnev a v podtexte vtedy na východe, sa nám zdal síce ako literárne v poriadku, ale pre film sa nám zdal trošku taký nepríliš zaujímavý, hej. Nehovoriac o tom, že v tom, či už v knihe alebo v scenári, je to explicitne súboj, nemusíme to nazvať vojna, to je také trošku expresívne vyjadrenie, ale je to proste súboj medzi policajtami jednak vo vnútri, s korumpovanými šéfmi a takými, čo sa snažia niečo urobiť.
A tí šéfovia sú samozrejme pod vplyvom politickej moci a tajných služieb. Ale nie len tých, pretože prečo by si neukradli, keď môžu aj popri tom. Takže to nie je len to, že dostanú príkaz, im to vyhovuje, že ten príkaz dostanú, lebo môžu potom tých mafiánov kryť. No a ešte zaujímavá vec je taká aktualizačná, že keď ste o tom uvažovali, o tomto filme, celý ten štáb a všetci ľudia s autorom scenára, tak zhodou okolností, alebo neviem, či zhodou okolností, bolo na Slovensku, bola veľká diskusia o vojne policajtov. No tak. To ste vnímali? To sme vnímali samozrejme a dokonca keď už sa bavíme o tom, tak Arpad hovoril, že to je také, ako že sa vezieme na nejakej vlne. A ja som povedal, no tak sa na nej zvezieme. To predsa nie je naša vina, že tu zúri nejaká vojna v polícii a že novinári to tak vypichli. Potom nám niekto hovoril, že áno, že to máte tak, alebo ono. Ja som povedal, ale tu nikdy nebol iný plán ako od distribútora a financierov, ako dať ten film pred voľbami, lebo ak máte nejakú politickú tému, tak prečo by ste ju dávali na Vianoce? Takže to, že boli predčasné voľby, s tým... Ste nerátali. No a nám to bolo jedno v zásade. Hej? Lebo aj keď sme si povedali, Ježiš, teraz sú predčasné voľby, tak to posúňme, tak to by sme v živote neboli stihli. A nechcel som zničiť hneď prvý film, ktorý robím sám, tak vlastne nemal som žiadny tlak. Jediný ten bol, že toto je najlepší termín z každého pohľadu a ten sme dodržali. A ja si myslím, že je to taký film, o ktorom si ľudia hovoria celkom dobré veci. Samozrejme, bude záležať od toho, jak budem performovať, ako hovoria Američania. A pokiaľ bude, tak sa udrží v kinách. A ja osobne si myslím, že to je jeden z tých filmov, kde je dobré ústne podanie a potom aj on sa dlho drží v kine. Typický prípad je Invalid. Hej. A ešte posledná vec k tomu, k tebe, Rudo, že pri takýchto filmoch, ktoré sa odohrávajú v reáliach nejakej krajiny, nejakého mesta, nejakej situácie, je vždy otázka, že nakoľko je to inšpirované realitou? To je skôr otázka pre Arpada. Určite sú tam partikulárne mnohé veci inšpirované realitou. A nakoniec my sme sa aj v Košiciach od mnohých ľudí dozvedeli, že skutočne proste vražda sa stala. To tam všetci vedia. Hej? Aj že sa stala podobne, ako sa stala. Vražda policajta. Policajta. Otázka je, či práve ten policajt bol taký nebezpečný pre tých mafiánov. To možno bolo trochu inak. Tí dvaja policajti, predobrazy tých, tí dodnes žijú. Ale dokonca krčma Úpadka neexistovala, kde sa také všelijaké stretnutia odohrávali. Mnohé postavy, ako napríklad postava pána Tatier je odvodená, a to priznal aj Arpad, alebo inšpirovaná istým pánom Žembom. A dokonca mi Arpad tvrdil, že tá veta, že ja poznám Siskárov, všetko ti slúbia, nakoniec ti vezmu všetko aj život, to je údajne jeho veta. Či ju počul od neho, alebo od niekoho iného sprostredkovanie, to neviem. No, takže samozrejme tá inšpirácia tam je, niektoré veci sú dokonca známe z novín, alebo tak, ale Arpad má jednu vzácnú vlastnosť. On tie veci, ktoré odpočul, alebo zažil, alebo videl, alebo prečítal, tak výborne pospájal do silného príbehu. Ja si nemyslím, že tá doktorka existovala. A ani nepodozrievam Arpada, že novinár, ktorý je veľmi jednoznačne nejakého alter ego, mal príhodu s prostitútkou, ale kto vie. Takže ja som schválne, pretože pýtali sa ma tamto mnohí, dokonca mi ponúkali materiály, ja som sa schválne snažil od toho úplne odstrihnúť. Nechcel som si zahmlievať hlavu ani mozog tým, že či predobraz nejakého Berciho, určite ich bolo viacej,
vyzeral tak alebo onak, a či bol vysoký, malý, či mal tetovanie, a či tam mal niečo vytetované konkrétne, to naozaj nebolo cieľ. No, tento film má hlavného hrdinu, policajta, ktorý pôvodne robí všelijaké podvody a potom sa strašne nahnevá v jednej chvíli a začne ísť za spravodlivosťou. A teraz tohto policajta hrá Alexander Barta, ktorý je z Košíc. Áno, to je pravda. Tak a v tých 90. rokoch, však ty si bol mladý chalan v Košiciach. Ja som bol, v 90. rokoch som bol tínedžer. V Košiciach. Áno, žil som v Košiciach, ja som sa tam narodil, doteraz tam mám rodinu. A áno, prežil som 90. roky, teda do takého 96. roku veľmi intenzívne v Košiciach. Dokonca v meste, ja pochádzam z mesta, zo žiadneho sídliska, takže ja som bol priamým aktérom mestského života. No, tak tá prvá otázka je tým pádom na snade, ako rečeši, že tie reálie, ktoré si tam hral a ktoré, o ktorých hovorí ten film, pripomenulo ti to tvoju mladosť v Košiciach? No, lokácie, kde sme točili, samozrejme, že sa nedajú len tak vymeniť, takže vyzerajú niektoré aj po tých XY rokoch rovnako. Niektoré samozrejme už nie, niektoré vôbec neexistujú. Ale musím povedať, že napríklad Košice na Hlavnej, či je to štátne divadlo, či je to vlastne okolie Košic, Šaca, to si pamätám z detstva, mám ich spojené s rodinou, s babičkou a tak ďalej, takže áno, mi to pripomínalo, silne mi to pripomínalo moje detstvo. Aj ty si, dobre, to, keď si mal 15-17, neviem koľko rokov, neviem, či sa to vtedy už vdá, alebo nedá vnímať, vnímal si aj tú mafiánskosť toho obdobia? No, tým, že bolo asi možno menej nejakých zdrojov, boli nejaké noviny televízne, však jednak bola štátna televízia, potom vznikali tie súkromné a tak ďalej, takže vlastne už som to začínal vnímal som to hlavne, ale teda tlač, to boli tie, presne tie noviny. A naozaj tam v tých 90. rokoch to bolo drsné, takže ja som sa to dozvedel a tým, že som bol v 89. som mal 14 alebo 15 rokov, tak vlastne som zažil nežnú revolúciu a tým pádom som vnímal som spoločenské dianie a tým pádom ma to neobišlo. A čo bolo ešte najdrsnejšie na tých 90. rokoch, že v podstate v 96. roku ja som naozaj mal asi 20 rokov. A to myslím únos prezidentovho syna v ten... No, v 96. roku som prišiel do Bratislavy, že bola to pre mňa jedna veľká zmena a naozaj som v tom mestskom košickom živote cítil, že počul som, že ja som chodil do krčmy, tým, že som bol rocker, som chodil do rockových, takže som nechodil po diskotékach, ale som počul, lebo ma to neobišlo, že počúvaj, v Haciende bola bitka a neviem čo, v Iskre sa pobili chlapci. A toto sú presne podniky, kde títo chlapi sa vždy objavili a boli veľmi súroví a boli, vedelo sa o nich. Takže vlastne to sa tak akože dopočuješ. Hej? Samozrejme, mňa sa to tak nejak akože vyhýbalo, ale musím povedať jednu takú zásadnú historku. A to bolo rok 97, kedy ja som vlastne bol druhák na Vysokej škole muzických umení. A pri jednom nešťastnom úraze som sa ocitol v štátnej nemocnici na Mickievičovej ulici, v nemocnici s prasknutým prvým krížovým stavcom. A celá moja liečba spočívala v tom, že som len ležal. Nepodstatné, ale bol som v nemocnici. A v tom čase ležal na Kramároch istý Robert Holub, ktorého tam v tom čase zastrelili. Čiže to bol košický gangster, ktorý proste prišiel sem na nejakú skôcku, prežil až atentát a dorazili ho v nemocnici. Takže prišli vlastne, teda, aby to ľudia, aby si to vedeli predstaviť, že teda jeho zachránili a teda liečili ho v nemocnici a do samotnej nemocnice prišli mafiáni a tam ho zastavili. A to bolo presne v tom čase, keď ja som ležal na Mickievičovej štátnej nemocnici, on bol na Kramároch. Takže ten pocit toho, tá surová prítomnosť, realita tohto šialeného života, tak zrazu to tak zvláštne človek pocíti. Nehovoriť o tom, že vedľa mňa ležal jeden ukrajinský pacient, ktorý mal prestrelené obidve kolena a za ním chodila kriminálka, takže vlastne boli tu kadejaké živly. Takže nebol to veľmi príjemný pocit. No, teraz prezradím jednu vec, ktorú možno Rudo ani nevie. Ňusi mi povedal, keď dostal túto ponuku, túto rolu, ešte sa netočil ten film, ešte sa iba išiel točiť, že bol túto v klube pod lampou a bral to úplne, to som málo kedy tak videl, bral to úplne vážne, až tak, že tak ja teraz idem trénovať, musím schudnúť, musím trénovať
box, alebo čo? Áno, taký kickbox. Musím trénovať plávanie a všeličo. Že čo? Že peš? No ideme robiť taký jeden film od nás z Košíc a to akože ja musím byť pripravený. Pamätáš si to? No pamätám si to, že sme sa o tom párkrát bavili. Áno, ale takým veľmi si to bral tak vážne. Tak pozri, ja ti poviem jednu vec. Keď človek dostane takúto rolu, tak je to istá zodpovednosť. A to v podstate nie je sranda, pretože tak už som niečo natočil, ale takýto rozmer a takýto rozsah a ešte tým, že to má možno nejakú spojitosť a väzbu na moje presne ranné obdobie, akože v Košiciach, tak samozrejme, že to bere človek ináč a podriadil som tomu svoj život a vlastne aj tým pádom prípravu. A je to zodpovednosť. Je to zodpovednosť aj voči Rudovi, aj voči Arpádovi, lebo ten film sa už nikdy nebude točiť ešte raz, že nevyšlo to, tak urobme ešte raz. To proste nejde. Takže človek je pod istým tlakom. A keď ešte vlastne vieš, že ideš robiť s profesionálmi, ako je vlastne Rudo, ako je vlastne Martin Štrba, ideš robiť veľmi dobrý scenár, tak zrazu a máš tam kopec kolegov a tí kolegovia, musím povedať, že tomu veľmi pomohli a dokonca si myslím, že aj tomu fandili, tak zrazu ťa to naplní takým, jednak aj pozitívnou energiou, ale hlavne tým, že vlastne naozaj je to zodpovednosť a nechceš to pokaziť. Rudo, prečo si vybral Anusieho? Ty by si koho vybral? Neviem, však je veľa dobrých hercov. No napríklad. Rolo, tak on není mafoš, pozor zase. Kľud. Mám odísť. Na túto rolu. No, neviem, neviem. Tak, ja si myslím, že videl som Nusiho tajne v zopár hrách divadelných a ja som vedel, že chcem takého na pohľad rezignovaného policajta, ktorý má svoje hranice, to ten jeho šéf vie, ale šéf tiež vie, že on si asi sem tam zarobí nejakými podvodmi, takými poistnými, no tak on nepodvádza, on vybúra auto, no tak je z toho súčasťou, asi by išiel do basy. Ale tak sa to robí. Myslím si, že keď to Arpád takto písal, tak asi mal nejaké správy o tom, že aj takéto veci sa robili. Mne tam prišlo výborné v tom scenárii, že on by mal byť vlastne taký ambivalentný charakter z počiatku, o ktorom veľa nevieme, hej. A to tam bolo. A si tomu zodpovedal po každej stránke, či už vekovo, či už tým, že má odžité niečo, že tá tvár je niečím popísaná. A ja už viac neviem k tomu povedať. Ja si myslím, to bolo prvá voľba, hej? Áno. My sme urobili formálne také kamerovky, že kde proste mi castingová režisérka dala prípadné alternatívy, keby sme zistili, že som sa nejak fatálne mýlil, ale nemýlil som sa. A z tých alternatív vzýšli ďalší traja, ktorí tam hrajú, pretože ja som urobil jednu vec a za to vďačím Martinovi Šulíkovi aj Štrbovi, že my sme vtedy nakrúcali film Kôň a boli sme v dekorácii. A po pracovnej dobe som presvedčil Martina, samozrejme z druhého Martina vedomím, že keď už to tam máme, tak zaplatíme ľuďom osvetľovačom, že ostanú dlhšie alebo tak. A nasvietia nám scénu a ja poprosím hercov, aby došli na kamerové skúšky s profesionálnou kamerou. S profesionálnymi svetlami v naznačenej dekorácii na konkrétnu scénu. A ja som hlboko presvedčený a ak náhodou ešte budem robiť nejaký film, tak vždy to budem takto robiť, nikdy inak, že keď herci prídu do nejakého štúdia, kde majú zelené plátno za chrbtom a tam nejaká teta chodí s videom a natáča tzv. Kamerové skúšky, tak to nie sú kamerové skúšky, ale žiaľ Bohu, väčšinou sa to robí takto nejak. A ja som to môžem potvrdiť, no. Nie som o tom presvedčený, že vtedy tí herci dajú zo seba všetko, hej? Možno dajú, ale ja mám pocit, že nedajú. Takže vtedy som aj Nusiho poprosil, aby, keďže som mal 26 herečiek na rolu lekárky, aby mi s nimi, so všetkými urobil dve scény.
Takže s 26? Áno, s 26. Nebolo ich menej? Nie. Nie? 26? 26 ich bolo. No, myslím, na trikrát sme to robili. Áno, to je pravda. A potom sme ešte, myslím, robili callback, ale to už neviem. A nakoniec tých 26 pomerne rýchlo sa dali vyselektovať 3. No a potom už to bol môj problém, hej. Ten bole hlav, že koho vybrať. A tí ostatní herci vlastne, myslím si, že boli ešte nejaké kamerové skúšky na dve, tri menšie role, ale neviem, či to je na tom filme vidieť alebo nie. Ja si myslím, že to je ale dôležité, že ja som chcel na každú rolu, aj na tú najmenšiu, ktorá sa zdá byť mala, dobrého herca. Hej. A niektorých som poznal, niektorých som nepoznal, so všetkými som sa stretol a nakoniec tam hralo 80 hercov. Takže hej, aj z Košíc, aj zo Spišskej Novej Vsi, aj z Prešova a podobne. A ja hovorím, že je to pre film strašne dôležité. Niekto mi hovoril, to sa teraz pýtam laicky, možno teba nemusí, že niekto mi hovoril, že v dobrom filme nie je dôležité iba to, kto má hlavnú úlohu, ale že dokonca je to tak, že keď tie, tak škaredo povedané, vedľajšie úlohy alebo menšie úlohy, že keď tie zahrajú top herci, takže urobia ten film. Ja si myslím, že to je úplná pravda. A platí to nielen vo filme, si myslím, že aj v divadle. Ja hram teraz v divadle Macbetha, mám hlavnú postavu a musím povedať, že moji kolegovia, ktorí tam, dajme tomu, nemajú takú plochu, oni, nechcem teraz to povedať, že možno teraz budem, ale že slúžiš celku. Ja som to robil miliónkrát. Robor odhral, vymyslím si, Richarda III. Na hrade, naozaj ho hral, a ja som hral Buckinghama. Čiže nemal som, že hlavnú mužskú rolu, ale mal som tú rolu, ktorá mu sekunduje. A urobil som to veľmi rád a naozaj som tomu rád aj tomu celku slúžil, lebo to bolo dobré predstavenie. A teraz vlastne títo kolegovia, ktorí slúžia celku, to robia s takým oduševnením, že to predstavenie má nejakú kvalitu. A takisto to si myslím, že platí aj vo filme a tým pádom slúžiš celku, len ide o to, že nakoľko ťa dokáže motivovať scenár, či to má pre teba význam, nakoľko ťa vie režisér presvedčiť a tak ďalej. Takže zrazu je tam strašne veľa faktorov, ale ak k tomu dojde, tak potom ten výsledok môže byť kvalitný. Len poviem, že také bočné role tam hrá, že Adi Hajdu hrá Siskára, tajnú službu, Roman Polák, režisér, hrá šéfa tajnej služby, ak tomu dobre zaujímam. Spoluhlavnú rolu hrá Aneška, tvoja kolegyňa z Národného divadla. Ja, Aneška Petrová. Ne? Aneška Petrová. Z Astorky, tvojho kolegu, ktorým idete, že tak teraz urobíme peklo, je Robert Jakab. Robo Jakab. A ďalší a ďalší, že plno známych hercov, že neviem, že 80, ale že aj tých známych je veľmi veľa. Že, Rudo, to sa dá udržať tomu taký tvar, keď je tak veľa osobností pokope? Tak ja myslím, že áno. To tak, napríklad nie každého herca som si vymyslel ja. Hej, väčšinu hercov mi povedala ako na typ role castingová režisérka Zora Leščáková. A niektorých som poznal, niektorých som nepoznal. O niektorých som vedel, ale nevedel som napríklad, ako hrajú. Hej? A napríklad, ja neviem, keď si pozrieš scénu v bare, keď tam príde on a je opitý a arogantný a neviem čo všetko, no tak keby tam Švidraňová nehrala tak, jak hrá, tak tá scéna je o tredu dole. Hej? Lenže tak, jak ona hrá a jak to neznižujem Jurajov výkon, ale Juraj bol limitovaný, lebo je opitý. Hej, takže on má nejaký ten. Hej, prostitútka Broňáková-Číková tiež perfektne. Hej. Ale to tempo a to nasvietenie a celá tá atmosféra, aká tam je, to je všetko nejaký súlad tých hercov, že vieš, herec ti vždy niečo ponúkne. Hlavne, keď ho nebuzeruješ. To je môj názor. Lebo on predsa je herec na to, že keď si prečíta scenár a chce hrať ten charakter, tak si k tomu vymyslí tie veci, ktoré si myslí, že by ten charakter mal mať. A keď máš takých hercov, ale ja si myslím, že väčšina hercov je takých dobrých, tak
Vždy sa môže stať, že sa nezhodnete v tom, čo si on vymyslel, alebo že si dopredu poviete niečo. Ale ja to mám rád takto. Že... Ja len môžem doplniť, akože, a to je úplne že exemplárny prípad. V tomto filme hrá Milan Mikulčík. Milan Mikulčík má tam jeden jediný obraz. Vystúpi z auta, nastúpi do druhého auta, povieme si dialog, on vystúpi a odíde. Čiže vlastne to je celé, čo tam on zahrá. Ale zahrá to s takou bravúrou a s takou skúsenosťou, ktorú má, že vlastne urobí z toho dialogu proste zrazu jeden... Udalosť, presne tak. Takže zrazu to, čo Rudo hovorí, akože má to zmysel, aby aj tie menšie roli hrali proste akože to... Ale vieš, keď to hovorí, to ja sa ešte do toho... Milan, to je šéf albánskej mafie, hej. My sme sa snažili dotiahnuť originál Albáncov, hej. Bolo to strašne problematické z rôznych dôvodov. A potom mi to napadlo. A Milana poznám pomerne dlho, takže mu hovorím, Milan, ešte sme žartovali na tú tému, že ty si známy tým, že sem tam neprídeš na plac, ale na ten jeden deň, keď prídeš, tak už nemám náväznosť, tak to je dobré. On sa smial a povedal, že áno, že to teda zahrá, všetko dobre dopadlo. A myslím si, že hneď potom točil film, kde mal hlavnú rolu a nechybal ani raz, takže to už je minulosť. A to bolo hrozne dôležité, jak to zahral, pretože potom je uveriteľné, že on je ten kápo tam, na ktorého nemá ani Berci. No, ešte dve postavy spomeniem. Už ste spomenuli Juraja Loja, ktorý hrá pomerne veľkú postavu, tvojho kolegu parťaka. Podriadeného parťaka. To je taká veľká rola a myslím, že veľmi dobre. A potom je jedna kontroverzná vec. V tomto filme hrá, a teraz neviem vlastne, čo je to za rola, nejakého mafoša, Rytmus. A teraz hneď vám poviem, že... Hlavný mafoš. Hlavný mafoš čoho? Košic. Košic ale expanduje, hej? Ano. To tam je, že sa kamaráti s tým z Popradu a robia s trojpísmenkovými a leze do kšeftu s Kenderovi a proste... Jedna s írskymi mafošmi, hej, takže to je taký ako vážny mafoš. Áno. A teraz tá kontroverzia. Čas ľudí hovorí, že výborné, lebo však to priláka aj nejaký typ diváctva, mladého, všelijakého. Iná časť hovorí, že ale to bolo zbytočné, lebo on nie je herec a vlastne je to len tak na efekt. Tak, reakcia. No ja to absolútne odmietam, hej. To je úplná blbosť celé. A samozrejme vzniká to z toho, že Rytmus je... Spevák. Postava, je rapér, má za sebou niečo, nejak sa správa. A to je jeho vec, jak sa správa. Je to dospelý človek a ja si môžem mysleť o komkoľvek, čokoľvek, ale on niečo v živote dokázal. To v každom prípade. S týmito rukami a s týmito hlasom. Hej? Takže odtiaľ potiaľ. Nikdy som nikoho iného nechcel. Nikdy. Ani minútu. A nikdy som nerozmýšľal nad tým, to sa samozrejme stane potom, že mám Rytmusa preto, lebo on je populárny, no. Alebo on je taký, alebo on má posty, alebo ja neviem čo. A poviem jednu príhodu, ktorá je typická. Ja som ho vôbec nepoznal. Raz sme sa videli náhodou pri príležitosti show Jana Krausa. Mali sme prvú schôdzku, ktorú dojednal nejaký jeho asistent. My si sadli. Ja som mu vysvetlil, že prečo ho chcem. A on mi povedal, keď myslíte, že je to tak, tak ja to budem rád hrať, lebo vašu prácu si vážim. To bolo celé. Mohol by si myslieť, že mi flatter, že má toto ako to, ale musím povedať jednu vec, že hoci ho podozrievam, že nikdy ten scenár celý neprečítal, hej, ale že vlastne, keď bol na tej premiére, tak až vtedy do dôsledkov pochopil, že čo to je za príbeh, lebo on sa mi potom priznal, že on má problémy so sústredením sa na čítanie. Ja hovorím, no to teraz, keď chceš robiť filmovú kariéru, budeš musieť nejako prekonať. Ja to má ňusy. Ale prišiel na plat a vedel texty. Hej, ako proste vedel. Myslím si, že môže ňusy potvrdiť, že čo... Ja som s ním... No, ty si vlastne s ním nemal vôbec nič, ale tí, čo s ním točili, môžu potvrdiť, že málo kedy sa stalo, tak tam je jedna veľká scéna, kde majú Ady, Rytmus, Jakub Štáfek a Eri Gole, majú proste tam normálnu krížovú scénu, ktorá je takto natočená, samozrejme potom je prestrihaná,
A nestali sme kvôli Rytmusovi, určite nie. No, ešte jedna vec k filmu, že to je taký môj osobný pocit. Ja som mal dlhé roky pocit zo slovenských filmov, že my nevieme urobiť prirodzené dialógy. Že keď majú Česi film, tak to, ako sa tam rozprávajú, čo sa tam deje, je také, že nezastavím sa, že ale veď takto sa nerozpráva, alebo to. A pri slovenských, pri veľa slovenských filmov som mal dlhé roky pocit, že umelé dialógy sú to, že teraz nie myslím vyznením, ale samotné tie slova, že takto sa nerozpráva, že je to umelé. Proste treba do toho asi vždy dať nejakú myšlienku, alebo také násilné mi to prišlo. A hovorím to preto, že teraz, pred rokom, kedy bol film Invalid pred rokom, alebo neviem, pred, možno ani nie. Ani nie pred rokom. Myslím, že aj sa. Bol film Invalid, to je skôr taký, že humorný film, ale trocha thriller, trocha humorný, také niečo. A ten bol, prišlo mi, že prirodzenejší, že zrazu, aké prirodzené. Bol veľmi úspešný, aj čo sa týka návštevnosti. A tento film, druhý, ktorý už vôbec nie je vtipný, je vážny, je tragický, alebo je to dráma, tak znova som nemal pocit, nepristihol som sa pri tom, že nejaký neprirodzený dialog, alebo proste neviem. Dobre, to sa nejak tak prirodzene vyvíja, alebo ste si na to dávali pozor? To ja vôbec neviem, jak to vzniká. Ja môžem povedať k tomu jednu vec aj na margo tých českých filmov. Sú české filmy, mnohé, ktoré majú podobný problém, o ktorom hovoríš, hej? Hlavne komédie. Ale aj niektoré filmy, ktoré sú, majú ambíciu byť drámy alebo podobne. Ale je typické, že adaptácie Hrabala, adaptácie Vivega a vyzerá, že aj adaptácie Šoltesa, ktoré vychádzajú z toho, že všetci traja mali jedno spoločné. Majstrovsky vedeli odpozorovať, ako ľudia rozprávajú, ako sa chovajú v nejakých situáciách a najmä tie situácie vytiahli. Hej. Dobre, Michal, po tej nehode už je to menej, pretože už nechodí toľko medzi ľudí a je to zložitá vec, ale tiež to má nejaké svoje, svoj vývoj. A tým ľuďom je to blízke. Lebo im podvedome nevadí to, čo si tu teraz spomenul. Oni podvedome vnímajú, že aha, však to je, keby som bol včera v krčme, alebo to je, keby to, lebo to tak bolo. Lebo oni naozaj vedeli, aj vedia, teda dvaja ešte žijú, tak to písať. Tak, teraz troška širšie, že asi netreba ľuďom prezrádzať tým, ktorí to ešte nevideli. Mimochodom, za prvý víkend to vraj videlo 40 tisíc ľudí. Dobre, dobre mám? Skoro 40 tisíc ľudí. Čo je pri tohto druhu filmu... Za 4 dní. Čo je pri tohto druhu filmu, že strašné číslo vysoké. Ja myslím, že to je veľmi dobré číslo, lebo za prvé tá dĺžka, to... 2,5 hodiny. 2,5 hodiny, to limituje nasadenie v tých kinosálach. To je, máme povedzme, veľmi vynikajúce nasadenie, ale aj tak nedá sa s tými časmi pracovať úplne ideálne ako u 90-minútovej komédie alebo podobne. Druhá vec je, že nejakým spôsobom sa stalo, že si ľudia po tej premiére, a to bol aj účel, jeden z účelov tej premiéry, tam mala vlastne 3 účely, to nie je žiadne tajomstvo, veď to je to za prvé. Prvý bol, že ja som to vnímal tak, že sa to patrí tým Košiciam. Tak hovoríme o tom, že to bolo na zimnom štadióne a prišlo 4000 ľudí na premiéru. Prišlo 4000, z ktorých bolo 2300 platiacich, alebo ešte viacej, 2700 myslím platiacich. A ostatní boli komparzisti, epizodisti so svojimi manželkami alebo priateľkami, priateľmi, ktorí v tom filme hrali zadarmo, práve za pozvánku na tú premiéru. No a úplne ostatní boli nejakí hostia, ktorí nám pomáhali pri filme a samozrejme herci so svojimi partnermi a partnerkami. Tak to bol jeden dôvod. Druhý dôvod bol, že samozrejme, keby sa to nebolo podarilo, akože sa to našťastie podarilo, tak je zlé, ale sa to podarilo, takže hneď všetci musí byť niečo. Ale tretí dôvod bol ten marketingový, kde sme dúfali, že tí, čo tam sedia, budú o tom dobre hovoriť a tí boli spokojní. Ja som teda bol nervózny, samozrejme, či to technicky klapne, to klaplo. A potom to posledné, čo sa podarilo, bolo to, že vlastne 2,5 hodinový film a možno
ja neviem, ak 20 ľudí odišlo, ale len na záchod a vrátilo sa. Zo 4 tisíc, pozor. Zo 4 tisíc, takže to je dobre. No a potom sa to začalo nejako šíriť, hej? A tak nakoniec dneska sú sociálne siete a tak, takže naši ľudia na to dostávajú tie reakcie. A ja teda zatiaľ, čo som počul, tak áno, vždycky sú nejaké negatívne alebo nejaké tieto, ale sú naozaj v malom počte. No, a hovorím to preto, že o tých divákoch, že asi netreba teraz hovoriť, že scenár, ako to začína, ako to končí, to sa ani nemá, ale teda čo asi by ľudí zaujímalo, že podľa vás, podľa režiséra, podľa hlavného predstaviteľa, že keby ste mali povedať, že o čom je ten film, keď rozmýšľajú, že či na to idú, tak, že dobre, čo je? Ňusi, o čom je ten film? Ja si myslím, že to je film o 90. rokoch na Slovensku, to je prvá vec. O tom, že to naozaj bolo, to je druhá vec. O tom, že ten film je o hľadaní spravodlivosti, to si myslím, že je úplne najpodstatnejšia vec, pretože sa odohráva v takú dobu, a je podľa mňa urobený, ako si ty už povedal, lebo sa ti zdá, že je autentický, je zasadený do takej doby, ktorá bola veľmi divoká a zrazu tam si robil... Ľudia nevedeli ako keby s tým, že majú zrazu slobodu, akože nevedeli s tým pracovať a zrazu mohli a zrazu sa im to vymklo z rúk a zrazu sa... Až sa zabíjali a zrazu sa to naozaj až tak vymklo z rúk, že zrazu aj tí, ktorí mali bojovať o spravodlivosť a byť čestní, zrazu boli do toho vtiahnutí a len pár ľudí možno bolo, alebo ešte dodnes je, ktorí naozaj o tú spravodlivosť stáli a boli, že čestní. Tak ja si myslím, že je to o boji za spravodlivosť. A tak si myslím, že je to aj napísané, že vlastne cez tú moju postavu je to v podstate ukázané alebo demonštrované. A čo je úplne pre mňa najkrajšie na tom filme je záver, kedy vlastne je tam nejaké svetielko nádeje. Ja si myslím, že to svetielko nádeje potrebuje Slovensko aj dnes. A ja som za to vďačný, lebo asi sa oplatí bojovať, ako keby za spravodlivosť. Rudo, o čom je ten film? No tak už tú povznesenú časť sme počuli, to je dobré. To je fakt tak, preto je ten film tak spravený, ako je spravený. Hoci tie charaktery, hej, okrem dvoch sú trochu zašpinené, hej. A aj jeho charakter je zašpinený, ale ten mladý mu naleje krv do žil, hej. Aj Jakabov charakter nie je úplne čistý, pretože tam zmláti nejakého tohto, čo sa postaví zo stoličky bez akýchkoľvek týchto a ešte prednáša o tom, jak to má byť. Ale vedia sa spojiť proti niečomu, čo im teda už teda leze na nervy, vlastne pochopia, že aj keď to vyzerá, že to je beznádejné, tak to svetielko nádeje tam je a možno, že aj napriek tomu, že sem tam pochybili, tak to neznamená, že nemusia to. Ale v každom prípade si myslím, že ten dej filmu im je, keby sme sa bavili, o čom to je, tak to je, si každý môže prečítať v tej synopsi, ktorá je lepšie napísaná, ako keby som to povedal, ale pre mňa je dôležité, že to je napínavý príbeh dvoch kamarátov, z ktorých jeden na to doplatí a že je tam láska, ktorá vlastne ostane otvorená, takisto ako pomsta, ktorá je tam naznačená v tom najlepšom slova zmysle, lebo aby sme nepoužívali pomstu len ako v tom zlom slova zmysle. Pomsta mnohokrát vo filmoch je a je to spravodlivá pomsta, môžeme to nazvať tak, alebo ak chcete odveta. Tak, tí, ktorí ste to nevideli, tak ja osobne odporúčam na to ísť už len z dvoch dôvodov. Pre tých, ktorí žili v 90. rokoch, že trocha si skonfrontovať to, že ako sme to vtedy pociťovali a ako je to v tom filme zobrazené. Lebo tam sú niektoré také momenty, na ktoré ja už som zabudol, ale keď som si ich pripomenul, tak som si uvedomil, že čo to bola za hrôza. Iba jeden prezradím. Keď tam nejaký mafián alebo nejaký
človek, významný človek, ekonomicky významný človek, niečo chce a niekto mu v tom chce zabrániť, tak ten ukáže alebo povie papier podpísaný predsedom vlády, ak si to dobre pamätám, že tomuto človeku nerobte nikto nič a všetko mu umožníte. Áno, tak to je v tom filmu. Ale to bolo kedysi v novinách predsa. To je známa príhoda, že u jedného z ľuďov, ktorí boli minimálne podozriví zo veľmi čulých stykov s mafiou, takýto papier našli. No. Hej? Ostatné je licencia. Hej? Takisto ako tých vecí bolo viacej vtedy a ja som samozrejme tam aj s veľkou chuťou do jednej takej scény, keď on na svojho parťaka čaká, Moli, keď na ňo čaká ten tzv. Nový, ktorého samozrejme kopnú na kraj, lebo na okrese kazí kšefty, som tam s veľkou radosťou dal ten známy dialog Lexu s Hudekom, ktorý si už mladí nepamätajú, tak dúfam, že si to nájdu. A ono to v niečom pripomína, hej, aj to, čo sa deje dnes, hej. Že keď hovorí Lexa Hudekovi, tak toho vyšetrovateľa, to vieš, kopneme. Toho, čo sme sa, tak som hovoril aj so starým, to vieme, kto bol starý, kopneme do guli, teda kopneme do guli a on mu hovorí, áno, to už je ako pripravené, no tak keď ho kopneš do guli, dám ti pusu na čelo. No to je presne, ak sa oni rozprávajú. Hej. A to môžu rozprávať, že nelegálna nahrávka, tak mňa tieto keci nedojímajú. Ani z ľavej, ani z pravej, ani zo strednej strany. To sú keci. Pretože je morálka, ale je právo. A právo je často veľmi, veľmi, veľmi odlišné od morálky. No a preto to hovorím, že pre tých, ktorí tie 90. roky zažili, tak je z oči v oči dnešku si dobre ináč uvedomiť, že raz sme to už zažili. Až po tú úroveň, že vtedy predseda vlády garantoval beztrestnosť všelikomu. Dobre, pre tých, ktorí nežili v 90. rokoch, znova je to veľmi užitočné vidieť tento film, lebo môžu si pozrieť, čo nás možno, čo ich možno čaká. Aký svet, aké dilemy, aké súboje, do ktorých bude treba ísť, ak tá spravodlivosť má znova nejak mať šancu. No a to sme pri súčasnosti, že vy ste ten film, však premiéra bola teraz vlastne v 1. februára. 1. februára, čiže teraz, nedávno. Čiže predošlý rok a ešte rok, dva roky ste to vlastne, ste na tom filme pracovali nejakým spôsobom. A popri tom, čo ste na ňom pracovali, sa tu diali prevratné veci. Od zlyhaní matovičovských vlád po voľby v septembri, ktorých koncom je včerajšie rozhodnutie o zmenách trestného zákona tak, že znova tu príde rôzna beztrestnosť. Mali ste pri tvorbe tohto filmu a pri natáčaní a pri všelijakých povinnostiach vôbec čas a kapacitu vnímať, čo sa v tejto krajine deje? Sme dospelí ľudia. Mám pocit, že čítame, vnímame. A sú isté veci, ktoré sa nás bytostne dotýkajú. A ak si niekto v tejto republike myslí, že sa ho to netýka, tak sa hlboko mýli. Takže vnímame to, som o tom presvedčený, teda nechcem hovoriť za Ruda, ale ja určite. A som presvedčený o tom, že nie je to úplne v poriadku. A čo je úplne najhoršie, že a to sa už vlastne odznelo, že ak si niekto povie, alebo si myslí, že to však to je jedno, no tak to nie je jedno. A ak si niekto myslí, že bol toho kedysi podporovateľom a oľutoval to, je možné, že už bude neskoro. Takže vnímam tie veci a nemyslím si o tom nič dobré. Rudo? Mal si na to kapacitu? A tak samozrejme, to som sa celkom nedalo vyhnúť. Ja som naviac hyperaktívny, takže ja ešte to vnímam aj vo väčších objemoch, ako mnohí druhí stíhajú. Ja si to tak vždy analyzujem, hej, sám pre seba, že čo sa vlastne deje. A keďže mám veľa kamarátov aj v tom, čo sa volá podnikateľské kruhy a podobne, tak sa všeličo podozvedám, hej. A,
ako vždy v histórii informácia hrá rozhodujúcu rolu aj v tomto, aj v tejto dobe. Takže, že by som bol nejak prekvapený tým, že sa tá koalícia zostavila tak, jak sa zostavila. Áno, sú tu aj také teórie, že to bolo plánované od začiatku. Na druhej strane, keď si to tak zoberieme, prešlo to o pár tisíc hlasov, hej, pretože keby sa ani SNS nedostalo do parlamentu, tak to len by sme tu mali ďalšiu srandu, tiež dosť veľkú, hej. Na to tu určite nie je priestor, keby sme sa tu my začali dvaja debatovať, že kto by s kým skladala aké koalície, to by bolo veľmi zaujímavé. Takto vieme veľmi jasne, že títo páni sa dohodli, je to ich voľba, robia to, ako robia. Myslím si, že tá koalícia je veľmi krehká, že budú mať čo robiť, aby to udržali. Uvidíme, čo sa teraz stane s tým paškvilom, pretože ako ak má v niečom pani prezidentka pravdu, tak v tom, že takto vážne zákony, takto vážne zmeny sa v žiadnom prípade nemôžu robiť v zrýchlenom legislatívnom konaní, pretože žiadna núdza tu nebola. To, že Matovič robil niečo vzrýchlo, tak aspoň tu bola pandémia, alebo tu niečo bolo. Ale tu, jaká tu bola núdza? To je tá hlavná otázka. A toto by sa mali znovu a znovu všetci pýtať. Vysvetlite mi, jaká tu bola, kto tu trpel, kto tu bol, ako keci, že generál Lučanský a podobne. To sú vyšetrené veci inšpekciou a ja neviem, kým všetkým uzavreté. Však nech to vyšetrujú ďalej, aj tak nepríde ničom. Čiže žiadna núdza tu nebola. A ja len dúfam, pretože som študoval právo a som skončený právnik, že Ústavný súd bude konať tentokrát veľmi rýchlo a jednoznačne pozastaví účinnosť toho zákona, pretože o to tu samozrejme ide. A potom sa uvidí, ako to bolo v skutočnosti. Či majú pravdu tí, ktorí hovoria, že je to čisto účelová zmena, aby si zachránili prípadné dlhšie tresty cez podmienky a aby sa niečo premlčalo alebo podobne. Alebo či to je naozaj dobre mienená nejaká vec, kde potom ale v tej diskusii, ktorá bude musieť nastať a tak ďalej, pri pripomienkovaní, tak to bude trvať možno rok. Takáto vážna reforma, a ja tu teraz nechcem posudzovať, či je potrebná, nepotrebná, vážna, ne? Predsa potrebuje aj nejaký formát. No. A tak myslím si, že nakoniec, ja som to vždy hovoril a hovorím to a budem to hovoriť, že pre Slovensko je najlepšie, čo sa mu mohlo stať, že sa nám podarilo dostať do NATO s odretým zadkom a do EÚ tiež s odretým zadkom. A ja keď sa rozprávam s ľuďmi, lebo keď nakrúcaš filmy, tak sa veľakrát rozprávaš s ľuďmi od najjednoduchších ľudí až po najväčších intelektuálov. Ja vôbec nemám pocit, že sa majú tí ľudia až tak strašne zle. Hej. Tu sa, samozrejme, mnohí ľudia sa majú nedobre, alebo by sa chceli mať lepšie. Mana kapitalizmu je všade prítomná. A to ale neznamená, že sa tu má národu podsúvať niečo, čo tu vôbec neexistuje. A natvrdo to zneužívať na nejaké iné veci. Takže bez ohľadu na to, čo robí parlament alebo vláda, myslím si, že v krátkom čase sa ukáže, že ako ľudia o tom rozmýšľajú. A to, čo Nusi hovoril, že tí niektorí, ktorí si mysleli, že podporujú niečo, čo bude v poriadku alebo tak, a že dneska už prozreli, ak hovoria Češi, no nikdy nie je neskoro, tak za chvíľu budú prezidentské voľby a uvidíme, že či naozaj toľký prozreli, ktorí mali. A do toho, čo mňa na tom ale zaráža najviac, to je absolútna absencia akejkoľvek politickej kultúry. A keď zlodej kričí, chyťte zlodeja, čo je dneska dennodenne prítomné ako v priestore, tak to ja nemôžem ako celkom jednoducho akceptovať. No, tie 90. roky, o ktorých je ten film, boli na najvyššej úrovni reprezentované trojkoalíciou Mečiar, Slota, Lupták. To bol vtedy predseda Združenia robotníkov Slovenska, sa to volalo. Dnes tu máme trio koaličné, pán Fico, pán Pellegrini, pán Danko. Ňusi, dýchli z toho, nie z tých mien, ale z toho, čo robia,
dýchli na teba z toho tie 90. roky znova? No, určite áno. Hlavne tým, čo sa udialo včera, že vlastne si to schválili, to je inak zarážajúce, že naozaj, že nie je núdza o to, že vlastne tu na... Ja si myslím, že keď už je vôľa robiť niečo pre ľudí, tak sú oveľa podstatnejšie veci a nie je to, že niekomu idem skrátiť trest alebo miesto 2 rokov dať podmienku len a uľahčovať si veci, prípadne premlčať a tak ďalej. Že nie to trápi obyčajného jednoduchého Slováka a Slovenku a obyčajných ľudí. Nie toto ich trápi. Ich trápia úplne iné veci. To je prvá vec. No a keďže oni vlastne konajú tak, ako konajú a to, čo vlastne prebehne len tak, že sa dohodneme a takto si to odhlasujeme a schválime, tak a prebieha to bez toho, že by sa diskutovalo, ale diskutovalo nie, že s hocikým, ale s odborníkmi, tak zrazu mi príde, že to je veľmi drsné, veľmi drze, to je absencia tej politickej kultúry, že vlastne vytratila sa aj štábna kultúra, vytratila sa slušnosť a zrazu mi to naozaj pripomína tie 90. roky, lebo tam to tak bolo. Bolo to hulvácké, bolo to až primitívne a naozaj, neviem prečo, ale taká utkvelá predstava je pre mňa to, že jednoducho človek, ktorý dostane hlas, to je jedno, či je opozičný alebo koalečný, by mal byť reprezentant niečoho. Mal by sa vedieť nejak správať, mal by byť aj vzorom, pretože keď ja náhodou budem piť alkohol a sadnem si za volant, čo asi nikdy neurobím, lebo nie som tak vychovaný, a bude chcieť odo mňa niekto, aby som fúkal. A ja chcem fúkať až po 15 hodinách. To znamená, že mám istý vzor. A ja mám čo? Ako to mám vysvetliť svojim deťom? Že vlastne, že to je v poriadku? Že to je, to je normálne? No nie je to normálne, pretože ona vidí, že to tak nefunguje. Ale keď niekde to tak funguje a títo ľudia majú byť vzor, tak mne to príde akože veľmi zvláštne. Takže naozaj mi to pripomína 90. roky, lebo tie 90. roky boli aj v tomto veľmi drsné a úvádzke. Jedna dôležitá vec, na ktorú sa zatiaľ ešte nekladie veľká pozornosť, ale ona je jedna z najrozhodujúcejších. V tých 90. rokoch, keď sme sa takto správali ako krajina, ako jej predstavitelia, tak spôsobilo to, čo Rudo povedal, že sme vypadli z rozširovania NATO a Európskej únie. Normálne sme vypadli. Česi tam boli a my sme tam neboli, hoci sme boli pôvodne z rovnakej republiky. Tým sme hazardovali s budúcnosťou tejto krajiny. Vtedy to bolo také heslo, že však my sa vlastne staneme Bieloruskom. Že toto chceme. Našťastie prišli voľby 98, kde sa to odmietlo, ale akože tá trajektória bola taká. A teraz tá dôležitá vec pre dnešok, že keď oni robia takéto veci, od trestného zákona cez spôsoby v kultúre a všeličom inom, v životnom prostredí a vo všetkom, vy dvaja sa neobávate, že to ohrozí naše ukotvenie v slobodnom svete? Rudo. No, ja sa neobávam. Ja si myslím, že bude to teraz chvíľku nepríjemné, samozrejme. A tak, ako som už povedal, kým nás Európska únia ani NATO nevyhodia, no tak jednoducho nás zase vyhodiť nemôžu. Hej? Takže prídu sankcie, tak Poliaci to zažili. Maďari tiež, hej, potom to za niečo vymenili. No tak samozrejme, že tie sankcie prídu. Ale si koledujeme. No veď tak pánstvo si koleduje, lebo si myslí, že to teraz ako uhrá a potom budú robiť zase dobrých a potom budú zase toto. No tak ja by som teda skutočne bol veľmi šťastný, keby som sa dostal do hľadačíku ruského prezidenta a ma chválil, že aký som výborný, hej. Čo sa už stalo? Lebo vám to, áno, to už sa stalo. Tak nemám obavu o to. Ja si myslím, že nakoniec všetci ľudia tu, minimálne 60% ľudí tu chápe, že ak chcú mať nejaký životný štandard, ak chcú mať nejaké... To je veľmi jednoduché, hej. Obrovské množstvo ľudí proste
chodí na dovolenku do Turecka. No, nechodili ste na dovolenku do Turecka. A to teraz nehovorím o tých bohatých. To hovorím o... Ani o stredných vrstvách nehovorím. Ani do Chorvátska nemohli chodiť. Nikam sme nemohli chodiť. Hej. Teda ja som mohol chodiť. Hej. Ja som mal to šťastie, že som spolupracoval s Nemcami, tak som mohol chodiť. A komunisti potrebovali devízy, takže som... Ja si nemôžem na to nejako sťažovať, ale zase to bolo len preto, že som vedel jazyky a že som vedel pracovať. Ja si myslím, že veľmi rýchlo ľudia pochopia, veľmi rýchlo, že čo to znamená, keď zrazu žiadne diaľnice sa stavať nebudú, pretože neprídu peniaze z rôznych európskych fondov, veď všetky tie diaľnice, veď nie len tie diaľnice, obnova chodníky miest. A obnova miest, kanalizácia. To by mohli primátori rozprávať, že koľko peňazí dostávajú oni z takýchto fondov. No a čo tu bolo za tie 3 roky, keď policajti vyšetrovali nejaké podvody a nejaké tieto, tak mnohokrát to boli dotačné podvody, ktoré sa týkali Európskej únie. No ak si myslia, že Európska únia tu nechá to len tak, no nenechá to. Ak si myslia, že majú iné starosti, lebo Ukrajina, lebo Izrael, pre nich je to súčasť tých problémov. Áno, bude to trvať, áno, bude to bolestné, bude to, ale nakoniec ľudia povedia, no tak ste nám sľubovali toto, ste nám sľubovali toto a zrazu nemáme a zrazu zvyšujete dane a zrazu robíte toto a zrazu... A prečo? Čo sme spravili? Veď ste nám sľubovali raj na zemi, že to tu všetko dáte do poriadku, po tých bláznoch a zlodejoch a neviem, ako všetko nazývali tú bývalú vládu. To je pravda a potom je tu ešte možnosť, že to nepochopia. No. A potom je, ale potom je prúsa. No a teraz to vyostrím a potom sa dostaneme ešte ku kultúre. Teraz je taký čas, nie na Slovensku, ale vo svete, keď sa deje niečo, čomu sa hovorí, že znovu vytváranie nejakého svetového poriadku. Po tom, čo v studenej vojne Sovietský zväz prehral a komunizmus prehral, tak bolo veľa rokov, keď slobodný svet bol dominantný. Teraz tu vedľa na Ukrajine sa jeden expanzívny štát rozhodol, že obnoví svoju sféru vplyvu alebo svoju veľkosť, alebo že na úkor susedov ďalších, Moldavska, Gruzínska, teraz Ukrajiny. A to je strašne nebezpečná doba pre malé krajiny, ako sme my. Navyše v situácii, keď v Amerike hrozí, že po voľbách sa Amerika trocha stiahne z Európy. A to je, preto to vyostrujem, že a to je situácia, v ktorej Slovensko, malá krajina, vzhľadom k tomu, že potrebuje zo pár ľudí beztrestnosť a Eldorado, tak ako sa rozhodnú, keď im Rusko povie, že však poďte s nami, však my vám dáme plyn zadarmo. A tí druhí budú hovoriť, my vám dáme sankcie, keď budete takto pokračovať. Neobávate sa, alebo nemáte takú aspoň minimálnu obavu, že a čo keď im je to jedno a povedia, že však majme radšej ruský plyn zadarmo a môžeme si robiť, čo chceme. No, asi myslím, že to bude len na nás, že na ktorú stranu sa prikloníme. Na nás Slovákov. Akože myslím na ľuďoch. Áno, na ľuďoch. Však to bude len a len o ľuďoch, lebo vždy je to o ľuďoch. Tie voľby sú len o ľuďoch. Oni tam chodia hádzať tie. Tak sa budú musieť rozmyslieť, že či budú chcieť sa mať dobre, alebo že, či sa budú chcieť mať horšie. Tak pre mňa logicky, podľa zdravého nejakého úsudku, ja sa chcem mať dobre. Nechcem sa mať zle, preto moja voľba je jasná. Ale potom možno sú ľudia, ktorí si myslia, že je dobré tamto druhé. No. Tak obávam sa, že ale potom už bude neskoro, lebo tí, o ktorí o tom rozhodujú, teda myslím teraz politikov, oni sa nemusia bať o to, že či sa budú mať zle. Oni sa budú mať dobre, ale jednoduchý človek, normálny človek, človek strednej triedy, vyššej strednej triedy sa nemusí mať zrovna najlepšie a potom to bude bolestivé. No. Potom to bude veľmi bolestivé. No ide o to, že nakoľko budú vedieť ľudia precitnúť, nakoľko budú podliehať konšpirácii, lebo ľudia majú tendenciu podliehať konšpirácii, dokonca veriť klamstvám, dokonca veci sa tu na relativizujú, to znamená, že to nie je úplne tak a vlastne
keď človek sa nečíta alebo je nevzdelaný, tak zrazu jednoducho podľahne alternatívnej pravde, ktorá veľakrát je klamstvo, je to výmysel. A ja nevidím dôvod, prečo by sme mali byť do toho vťahovaní alebo vtiahnutí. Neviem, ja som rozhodnutý, takže na mňa ako... O tvoj hlas teraz nejde. Tak ide o hlas ľudí. No, to je jedno. Rudo. Je to náročné, no. Fakt sa neobáva, že z toho vypadneme? Neobávam sa. Ja si myslím, že tak fascinujúce je, hej, že a to myslím si, že treba ľuďom stále znovu a znovu opakovať. Ten príklon k takému relativizovaniu toho, čo je na Ukrajine a to, že Rusi tam prišli a samozrejme, to sú fakty, je tam ruská menšina, o mnoho väčšia ako u nás Maďarska. Tí ľudia medzi sebou, mnohí majú problém, hej, to je evidentné. Ja som tam bol v Kyjeve pred tým, než toto začalo. Kyjev je niečo iné, hej, Donetsk je zase niečo iné. To, že to Putin využil a už akokoľvek to zdôvodňuje naposledy v rozhovore s Tuckerom, Carlsonom Tuckerom, včera reportérom, no to je, on je absolútne suverénny, on sa smeje, on vlastne hovorí, čo vy Američania sa tu namáhate, tam sa staráte, nemáte do svojich problémov a to, on to vôbec neodmieta akceptovať. To je ten podstatný rozdiel, ktorý ľudia nechápu. To je autoritársky režim a možno v Rusku ani iný moc nemôže byť, lebo to je zvláštna krajina v tomto, historicky. A to je demokracia. To je demokracia, ktorá vznikla z X štátov a národov Európy. A je, možno sa hýbe, možno má trošku problémy, ale vždy v histórii presvedčila, že nakoniec, ak tu niekto garantoval tie základné ľudské slobody, ak garantoval nejaký hospodársky rozvoj, tak to boli Američania, či sa to niekomu páči alebo nepáči, aj Briti to museli uznať. A mňa fascinuje na tom to, že ľudia si neuvedomujú tú paralelu. Oni si neuvedomujú, Slováci, že ak budeme teda drukovať Putinovi, že sa vrátil na svoje bývalé územia, ktoré Chruščov kedysi za komunistov dal Ukrajine, ktoré Jelcin po 89. garantoval, hej, a teraz to spochybňujú, že tam slúbili niečo Američania, čo nikto nevie, či bolo tak, alebo nebolo. A my čo teda? My sme kde boli v roku 1917, hej? Čo sme boli? Mali sme pár ľudí v parlamente rakúsko-uhorskom, hej, národných buditeľov, ktorí zachránili nejaký jazyk, ktorý ale určite na denách sa tak nehovorilo. Čiže v ruskej logike my nemáme právo na existenciu. No samozrejme, že nie. V ruskej logike prídu Maďari, zoberú si čo, to tu už bolo. No. Veď keď ty sa zavolal Hitler, tak ty so sa spotil a to je v X článkoch z tej doby, čo sa tam stalo. On mu povedal, buď budeš robiť tak, ako ti ja hovorím, odtrhneš sa od Čechov, budeš to robiť takto. Alebo ste skončili. Ne? Alebo ste skončili a aj tak musel dať Maďarom obrovskú časť územia, aj Poliakom musel dať obrovskú časť územia. Takže ak si my myslíme, a kto nám to bude garantovať? Rusi? No tak Rusi nám budú garantovať v spolupráci s Orbánom úplne presne to isté, čo Hitler. No. Úplne presne to isté. Takže Košice pôjdu do Maďarska, Rimavská Sobota, jak by sme, o Tatry možno aj prídeme celkom. A toto by si tí ľudia mali uvedomiť, že jediný, kto bez diskusie nám garantuje hranice stanovené v roku 1918 po druhej svetovej vojne, sú západné demokracie a Američania. Takže ja neviem celkom presne, jak je možné, že akýkoľvek politik, ktorý je zodpovedný v tejto krajine, vôbec len štipkou toto niečo spochybňuje. No, tomu nerozumiem. Dúfajme, že v tom slobodnom západe zostaneme. O tom do veľkej miery rozhodne aj kultúra, v širokom zmysle slova, za akou tu medzi sebou žijeme. A teraz to je tá posledná časť. Vy ste obidvaja ľudia kultúry. A my tu máme teraz ministerku kultúry, pani Šimkovičovú. A pripomeniem, že v 90. rokoch sme mali ministra kultúry, raz bol, myslím, Slobodník a potom bol, myslím, že Húdec.
A to skončilo tak, že herci robili prespávacie protestné akcie na ministerstve kultúry, keď chceli oni ovládnuť Národné divadlo a všelijaké ďalšie veci. Dnes tu máme ministerku kultúry, ktorá hovorí, že kultúra má byť čisto slovenská. A teraz dajme bokom, že čisto nejaká, to hovorili fašisti, čiže čisto nemecká kultúra. Ale to samotné, že pozíciu v kultúrnej oblasti úplne bez rozmyslu dostávali a dostali teraz takíto ľudia. Čo to vás, čo to vám, ľuďom kultúry hovorí? S akým pocitom to prijímate? Neviem, ja som vždy mal pocit, že na hociakom poste ministerskom by mal byť človek, ktorý vie, čo ide robiť a vie, čo chce robiť. Že má nejakú predstavu. A ja mám zatiaľ pocit, že vedenie ministerstva kultúry nemá úplnú predstavu. Alebo keď ju má, tak ju úplne, ale že o 180 stupňov rieši úplne inak, ako to bolo robené doteraz. Takže je to, zatiaľ budem veľmi diplomatický, že zatiaľ je to veľmi znepokojujúce, keďže sa vysielajú také signály, že tak tento fond zrušíme, tento fond zlúčime, televíziu rozdelíme, že sa tu deje strašne, začínajú diať také procesy, ktoré vlastne signalizujú minimálne to, že začína sa tu ako keby tak nejak zvláštne šafáriť s niečím, čo vôbec im nepatrí. Patrí to stále len a nám ľuďom, pretože my platíme dane a oni sú platení z našich daní za to, aby sa o to starali. Ale neviem, že či to je úplne, tá starostlivosť je taká nejaká. Mám pocit, že to má isté náznaky aj k tomu, že to môže dospieť, že jedného dňa nám proste niekto povie, že tak ty toto môžeš hrať, ty toto hrať nemôžeš, túto hru určite nemôžete hrať, lebo je o tomto. Túto výstavu nebudete to robiť. Sa to sa už deje. A tým pádom zatiaľ je to len v takých náznakoch. A ak sa to naplno rozbalí, tak obávam sa, že nie, že územie zanikne, ale zanikne aj národ. Lebo ten národ práve tvorí tá kultúra. Neviem, či si to ľudia uvedomujú. Lebo neviem prečo, ale tu nám vznikol taký zvláštny ten, že vlastne umelci. A hneď umelci sú, to sú tí herci. Lenže umelci nie sú len herci, to sú aj speváci, tanečníci, hudobníci, výtvarníci, fotografi a XY filmári, režiséri, producenti. To je proste jedna obrovská skupina ľudí, ktorí tvorí niečo pre tento národ. A ak niekto to ide teraz zničiť a má na to našliapnuté, tak ide ničiť slovenskú kultúru, za ktorú sa vydáva. No. Rudo. No, ako to nebolo na teba, hej? No, to si nemyslím, lebo ja som... nie, ja si myslím, že Ňuš si to povedal úplne presne, ale budem trošku v niečom taký širší, hej? Konkrétne kultúry sa to týka, že bolo to predsa za vlády Roberta Fica, keď jeho minister kultúry všetky tieto fondy vlastne založil. Hm. Systémovo vyriešil, hej. Ich nezávislosť a tak. No? Ich nezávislosť. Dneska sa hovorí o klanoch a skupinkách a skupinách, ale prosím, to bude vždycky. Vždy bude nejaký pocit, keď nedostanem. Ja som natoľko scenárov nedostal podporu, že keby som ich tu mal vymenovať, tak moja pamäť si na to nebude schopná spomenúť. A vôbec nemám nejaký osobný pocit. Dokonca aj viem, čo by sa v tom fonde konkrétnom audiovizuálnom dalo zlepšiť. A hovorím to roky. Úplne otvorene, úplne jedno, či tu bola taká vláda alebo taká vláda. Lebo to sú pragmatické veci. To nemá nič spoločné s politikou alebo s nejakými úvahami, že a také výborné diela nedostali, lebo tá komisia povedala alebo povedala to iné. No, prosím vás pekne, tak menujte iné komisie, možno tie povedia, alebo snažte sa o väčší dozor nad tým, ak máte
pocit, ale to rušiť fond, to isté je s televíziou, hej. Televízia má, dovolím si tvrdiť, verejnoprávna televízia, napriek tomu, že je stabilne podvyživená, tak má pomerne slušnú sledovanosť, až som z toho niekedy smutný, aké veci robí, ale dobre, robí ich. Nie je to práve kvôli peniazom nejaká alternatíva, hej, voči komerčným televíziám, ale ešte stále je to veľká alternatíva. Práve preto, že je schopná ešte vyrábať aj iné veci a investovať do iných vecí. Čo sa týka pani ministerky, no tak, alebo jej ľudí, ja to nekomentujem, lebo nakoniec často veľmi rýchlo ukáže, ale videl som jednu tlačovú konferenciu. A to platí nielen o nej, to platí aj o iných ministroch. To je neuveriteľné zavádzanie a simplifikácia. Nemôže tam vystúpiť človek, ktorý zastupuje ministerstvo kultúry a povedať, že to je hanebné, že film o vrahovi Černákovi dostal 570 000 eur a film o generálovi Golianovi dostal, ja neviem, smiešné peniaze. No. A ja si hovorím, tak ja neviem, že film o generálovi Golianovi žiadal nejaké peniaze. Film o vrahovi Černákovi, ja som to mal prvý na stole, som to odmietol, lebo ja o vrahovi film robiť nebudem. A to je vec tých ľudí, ktorí ho robia, a vec tej komisie, ktorá čítala scenár. Nakoniec tam hrajú renomovaní herci, ktorí ten scenár tiež čítali. A len čas ukáže, že či to je prínos, alebo nie je prínos. Možno, že to bude úžasný prínos pre našu kultúru. Tak ako diela homosexuálnych umelcov, alebo s homosexuálnou tematikou. No a čo? Takí sme ľudia. A keď sa to niekomu nepáči, tak čo teraz? Tu budeme mať vyhľadzovacie tábory, alebo budeme ich dávať niekde do koncentračných táborov, alebo čo? Tak no, to už sme snad za tým. No a čo sa týka toho generála Goliana, no tak som si naštudoval potom nejaké veci a som si prečítal nejaké veci. No tak samozrejme je to všetko inak. Film o generálovi Golianovi, to, čo spomínal zástupca ministerstva kultúry, dostal štandardne malé peniaze na vývoj, lebo vývoj stojí asi 1% z toho, čo potom stojí film. Takže to nikto nedostal nikdy väčšie peniaze, takže lož, hej. Sice sofistikovaná, ale lož. No a potom som si prečítal vyjadrenie riaditeľa fondu, ktorý povedal, že keďže žiadali od nich producenti filmu o generálovi Golianovi 2,5 milióna eur, čo sa ja tým producentom vôbec nedivím, lebo ak chcete urobiť dobrý film o generálovi Golianovi, tak potrebujete podľa mňa aspoň 5 miliónov eur. Neviem posúdiť, či ten celkový rozpočet ako bol veľký, ale považujem za veľmi dôležité, aby už keď sa niečo hovorí, aby sa to účelovo nepoužívalo, len aby sa poukázalo, že tuto sa robia také veci a preto ten fond teraz zrušíme, lebo to sa nesmie robiť. Ja som za to, nech zrušia fond, ak tam zistia nejaké krádeže, všetko, kľudne nech ho zrušia, kľudne nech všetkých vyhodia. Ale nepredsádzajme niečo predtým a účelovo nepoužívajme argumenty, ktoré sú úplne nesprávne a atypické. To je také, ako keď jeden nemenovaný minister si na Facebooku vypisuje nezmysly o tom, že film Svinia, taký brak, na to má právo, aby sa tu viacej nerobili. Ale druhým dychom povie, že za privátne peniaze si robte, čo chcete. No tak ja mu odkazujem, že ten film bol kompletne za privátne peniaze. A to, čo za to zaplatil štát, čo zase by ľuďom radi podali, že to štát podal, tak prispievajú na juhokorejské automobilky, na americké seriály, na švédske kriminálky, na všetko. To je daňová podpora. Tam ide o to, že sa to štátu vráti dvojnásobne cez DPH a podobne. A to by ľudia mali vedieť, že keď teda z našich daní dajú 100 000 na Svinu, tak sa im to vráti v zamestnanosti a podobne. Ale netváriť sa, že niekto dostal selektívnu podporu. A uisťujem všetkých, že si budem robiť filmy tak, ako ja chcem, pretože to je sloboda demokracie. No a teraz k tej kultúre ešte sa vrátim. Preto to hovorím, že poviem vám príklad z tohto týždňa. Ministerka kultúry
má takú diskusiu pravidelnú, predtým sa to volalo, že TV Slovan, ale aby nemala konflikt záujmov, tak teraz sa tvári, že to sú len také diskusie, už to nie je TV Slovan, je to len taká diskusia, len taká na YouTube. Tak v tej diskusii s človekom, ktorý je poverený vládou skúmať pandémiu, ktorý sa volá pán Kotlár, tak si tam povedali verejne, ministerka kultúry a vládny splnomocnenec, že veď je jasné, že tá pandémia to bol pokus o genocídu. A ja si viem, že počkajte, akože takíto ľudia existujú, takéto existujú aj v Amerike, aj všade, ale aby to povedala ministerka kultúry a vládny splnomocnenec, to mi prišlo, že to sme sa kde dostali. No a teraz hovorím to preto, že tento typ kultúrnosti, keď som spomínal toho Slobodníka, Hudeca a Mečera, Alexu a neviem, z 90. rokov, z obdobia vášho filmu, že my sme sa za tých 30 rokov od vtedy vrátili do toho istého bodu. A teraz tá otázka, taká nepríjemná otázka, to je, že my vôbec v tej takej nejakej elementárnej kultúrnosti sme za tých 30 rokov niekam sa posunuli? Alebo stále riešime úplne primitivizmy? My sme sa posunuli, my sme sa všetci hodne posunuli, ale žiaľ Bohu, voľby dopadli tak, že bez strany, ktorá síce dostala, ledva preliezla, hej, by Smer a Hlas koalíciu nezostavili, respektíve možno Hlas by zostavil, ale s inými a toho sa buď báli, alebo to nebolo v pláne, ako ty si naznačoval. To ja neviem, jak to bolo, to musia vedieť páni. A táto strana, hej, si povolala ľudí, ktorí sú dneska vo veľmi dôležitých štátnych funkciách, hej, na dvoch ministerstvách, ak nie viacerých. Pretože zrejme to bola nejaká dohoda medzi predsedom strany a týmito ľuďmi, lebo to nie sú členovia tej strany. Konkrétne sa jedná o Slovenskú národnú stranu, keby niekto nevedel. A ja samozrejme by som bol veľmi prekvapený, keby toto ľudia, ktorí predtým, ešte za predošlých vlád, aj dokonca Roberta Fica, alebo či už Matoviča, alebo aj úradníckej vlády Hegera, oni sa nezmenili, veď oni stále konzistentne hovoria to, či si myslia. Hej? Oni stále konzistentne hovoria, že životné prostredie sa má robiť inak, ako sa robilo. Ministerka kultúry hovorí, že slovenská kultúra má byť ako čistá a že tam nemá čo hľadať homosexualita alebo obrazy. Teda takto. Slovenská kultúra podporovaná z verejných zdrojov má byť takýmto spôsobom výlučná. Hej? No, tak preto sa potom zneužívajú príklady o generálovi Golianovi, pretože generál Golian, keby vedel, že kto tu dnes vládne, tak by sa obracal v hlobe, lebo to bol demokrat, ktorý na rozdiel od nich riskoval svoj život. Hej? Prečo? Tak aj pán Karvaš by sa obracal v hrobe, taký by bolo viacej. Hej? Vždy to bolo v histórii tak, že si niekto bral velikánov do úst, aby sa nimi zaštitil. Hej? Táto demagogia tu nie je prvý raz, bude tu znovu, ale ja si znovu myslím, a myslím si to stále, celý život si to myslím, že to prežijeme, že to zvládneme. To je jedna vec, ale teda ty si teraz vlastne povedal, že ten vrchol ľadovca tej nekultúrnosti je tu preto, lebo koalícia potrebovala do počtu tú SNS a tá tam dala tých najnekultúrnejších ľudí, keď to úplne zjednoduším. Ale väčšinové hlasovania tejto koalície, vrátanie hlasov teda tých hlavných strán Smeru a Hlasu, smerujú k úplne nekultúrnym veciam. Tie väčšinové hlasovania. Ano, ale to nie je chyba SNS. No ja nehovorím, že to je chyba. Počkaj, aby bolo jasné. To nie je chyba SNS. No. Ale ako sa vyjadril predseda strany, dostali dva nezaujímavé rezorty. Veď on to povedal. No však áno. No. Hej, že chce ďalšie a že dostali okrajové rezorty. A tam je to. Ak
pán Danko povie, že sme dostali okrajové rezorty, tak ja by som mu rád povedal, že sa veľmi mýli. Toto sú veľmi dôležité rezorty, takisto ako sú dôležité rezorty školstva a zdravotníctvo. To sú podľa mňa štyri kľúčové rezorty, v ktorých je budúcnosť tohto národa. My sme malý národ, malá krajina. My musíme mať zdravých ľudí, vzdelaných ľudí, kultúrnych ľudí, ktorí si vážia prírodu. A keď toto niekto nechápe, a nechápe to nikto, všetky vlády, ktoré tu doteraz boli, bez výnimky, hej, a nechcem teraz nikoho nejako viacej preferovať alebo meniť toto, mali kultúru niekde na okraji, hej. A bez toho, že by som nejako chcel obhajovať tie predošlé vlády, tak keď tam bol minister kultúry Maďarič, tak aspoň založil tie fondy, mal akoby jednu tvár Jekylla, kde to bolo v politike, druhú Hyda, kde si robil v kultúre. Nakoniec veci, ktoré mnohí ľudia, ktorí v kultúre sú, ocenili. A potom už nebolo nič. Po ňom už nebolo nič. Dobre, ale teda ja ešte doplním Ruda. A čo je podľa mňa najdesivejšie na tom celom? A to je to, že im je to úplne jedno. No však to je to. Ich to nezaujíma. Celá kultúra, biznes. Nielen kultúra, aj školstvo. Ak minister školstva Tomáš Drucker je zhrozený z toho, ako dopadnú testy 15-ročných adolescentov, tak to je len výsledok niečoho. To znamená, že to je jedno, že ktorá vláda tu bola predtým, ale im je jedno. Školstvo, kultúru a zdravotníctvo, im je to úplne jedno. No ale ešte sa vrátim k tomu, lebo Rudo povedal v tej predošlej odpovedi, že či sme sa niekam posunuli, tak najprv si Rudo povedal, že ale áno, posunuli sme sa, ale SNS, ale neviem čo. A teda iba krátučko teraz mi Rudo povedal, že myslíš, že za tých 30 rokov, za tých 33-4 rokov od novembra 89 sme aspoň trocha kultúrnejšia krajina? Ale sme. My sme sa napriek tomu všetkému posunuli, aj v kultúre sme sa posunuli, nechcem tu teraz vymenovať príklady. Posunuli sme sa aj v športe, v mnohých veciach sme sa posunuli, ale napriek tomu, čo tu je, a teraz si predstavme, že keby to prostredie okolo to bolo ako, ja neviem, v Estonsku alebo vo Fínsku, kde sme mohli byť. A o toto tu ide. Tu nejde o to, že by som ja mal obavy, že toto nie všetky. Tí tu boli, zas tu nebudú. Kultúra sa posunie, v športe prídu nové talenty, už sú tu, hej. Ale budú žiť v Kanade, budú žiť v Amerike, budú lietať aeroplánmi. Bude im smutno za Slovenskom a to ma najviac na tom trápi, že všetci títo ľudia by tu kľudne mohli žiť, by tu vôbec nemuseli mať žiadny problém, odohrali by si svoje zápasy v Kanade a radi by sa sem vracali. No tak to, čo ja viem. Hej, ako ja napríklad som videl jednu debatu, ktorá ma trošku trápi, ale chápem pánov, obidvaja sú pragmatici. A nebudem ich teraz ani menovať, ale keď vznikalo ministerstvo športu a cestovného ruchu. No, ja nemám nič proti tomu, aby vzniklo ministerstvo športu a cestovného ruchu. Dokonca si myslím, že ani nie sú dôležité tie argumenty o tom, však to bolo doteraz súčasť ministerstva hospodárstva. To si celkom nemyslím, keď tam bude minister, ktorý bude naozaj sa tomu venovať, ja toho pána nepoznám, a bude sa snažiť pre športovcov aj pre cestovný ruch vybojovať zmysluplné stimuly a podnety, aby to trošku lepšie fungovalo, tak ja v tom nevidím zase nejaký obrovský problém. Problém je v momente, keď to nebude fungovať. Keď to je účelová to, čo sa naznačuje, vec. Účelová vec na to, aby sa zase niekde preliali peniaze, no. Aby sa ako urobilo niečo inak, tak alebo onak, tak jak sa naznačuje ministerstvo kultúry, že to pamiatky sú kšeft a teraz sa bude tam kšeftovať alebo podobne. No a ten problém nastáva v tom, že už to vyzeralo chvíľu, že sa nebude kšeftovať. Hej, že proste, že sa budú tí, ktorí kšeftujú, lebo žiaľ Bohu, tou korupciou je spoločnosť veľmi prežratá, až by som povedal po mestské úrady, čo vidíme dnes a denne, rôzne príklady, že sa prestane kšeftovať. Že to, čo je najväčšia rakovina, ktorá tu hrozí, stále hrozí, je, že to ľudia začnú vnímať, že to je normálne.
tak ako za komunistov bol predsa nikto nikomu nevyčítal, keď si niekto ukradol 20 litrov benzínu, však to bolo normálne, však to všetci sa tvárili, že pracujú a nikto nepracoval, všetci robili kšefty, ako sa dalo, lebo ľudia chcú hlavne prežiť a chcú prežiť bezúhonný na svoju rodinu, chcú sa mať nejakým spôsobom na nejakej životnej úrovni a podobne. A toto tu trošku hrozí, hej? Že to, čo je najväčšia výhoda demokracie, tá voľná súťaž, tá možnosť presadenia sa, ale zároveň solidarita, podporovanie charít a podobne bohatšími, to tu zrazu ako keby sa vytrácalo. Ako keby teraz sme tých najlepších vyštvávali, obviňovali ich z úplných nezmyslov. Z úplných nezmyslov. Tvárili sa, že tu je nejaké sprisáhanie. Nie, ja tu žiadne sprisáhania nevidím ani tam, ani tam. Je to nejaký zvláštny boj, ktorý je podľa môjho názoru úplne zbytočný. Veď na čo tie veci hrotiť, hej? Ale problém je v tom, že chvíľu to vyzeralo, že teda keď polícia bude vyšetrovať, bude mať možnosť vyšetrovať. A ten príklad, ktorý povedal Ňusi, ten je veľmi dobrý. Hej? Hoci je to banálna záležitosť. Hej? Tá kauza s tým, že budem fúkať až za 15 hodín, hej? Takzvaný únik a dodnes policajti nie sú ochotní vydať video. Nedá sa to vyšetriť, je to strašne komplikované. A ja to chcem. A nejaká chudera starostka, ktorá teda pravdepodobne bola udaná, než stihla do toho auta pod vplyvom alkoholu nastúpiť, to bolo za 24 hodín, nie že vyšetrené. Bola odsúdená, dostala pokutu, zobrali jej vodičák, dostala podmienku, alebo to sa možno mýlim. No tak to nejde. A to by si ľudia mali uvedomiť, že zase tu páni si môžu a my si nemôžeme. No a ešte sa teda vrátim na záver, Ňusi, k tebe, že tých 90. rokov, keď sa odohrával ten film Vojna policajtov a ty si vyrastal v Košiciach a potom si sa presťahoval do Bratislavy, aby si sa venoval kultúre a odtedy sa venuješ kultúre už veľa, veľa rokov. Tak sa ťa pýtam ako človeka kultúry, že sme my kultúrna krajina? Jasné, že sme. Dokonca som o tom presvedčený, pretože ja sám poznám vo svojom okolí. A som naozaj človek, ktorý už má niečo aj odžité. Som, dajme tomu, v nejakom strednom produktívnom beku. Možno aj troška vyššie. A poznám jednak z mojej generácie ľudí, ktorí, a to nehovorím o kolegoch hercoch, ale sú to režiséri, dramaturgovia, výtvarníci, fotografi, filmári, už aj producenti. A to nie je málo, keď sa teda bavíme o našej komunite kultúrnej. Takže som presvedčený o tom, že Slovensko práve že je talentovaná krajina. Ako náhle dostane možnosť a prostriedky na to, aby sa rozvíjala, tak tu ten potenciál je. A to teraz sa nespochybňujem ani to, že proste medzi to patria aj folklórne súbory, lebo veľmi radi sa tým teraz oháňajú, že folklórny súbor nedostal toľko peňazí, ako dostal nejaký človek, ktorý maluje obrazy s nejakými chlapcami, kde sú pipíky a že toto chcete? Že toto sa tu vyťahuje ako keby to vôbec nie je spochybniteľné, prečo by ten výtvarník nebol talentovaný. Vybral si tému, takú, ako si vybral, ide ju spracovať. No a čo? O tom je demokracie, o tom je sloboda prejavu. A ja som práve prekvapený z toho, že vlastne strašne ľudí sa na tej demokracii priživuje a absolútne ju potápa tým, že má možnosť si otvoriť ústa. Ale čo sa týka toho, že či sme talentovaná a kultúrna krajina, som o tom na 100% presvedčený. A ja si myslím, že ja vidím nejakú nádej a no, musíme niektoré veci, s niektorými vecami teda bojovať a asi možno prečkať a počkať možno aj na to, že sa ľudia zobudia, že jedného dňa proste sa isté veci zmenia, že to bude minimálne prajné. Preto vidíme aj v tom filme našom na konci nádej a aj tu vidím nádej. No a to sme úplne na konci, že hovoríme o filme Vojna policajtov, na ktorý osobne odporúčam ľuďom ísť, aby si niečo uvedomili, aby si zažili, ako to tu bolo. A teraz tá posledná otázka, že keď na to ľudia pôjdu, uvidia tam podľa vás dvoch
aj niečo z dneška, Rudo? Ja si myslím, že to je skôr o tom, že každý film, ktorý sa zaoberá nejakými takýmito vecami, má silný príbeh, tak bude na tých ľudí pôsobiť rozlične. Hej? Niektorí tam naozaj uvidia niečo z dneška. Niektorí sa začnú zaujímať o tú dobu, aby pochopili, či tam, čo je tá paralela. Lebo ja som to viackrát povedal a ja som strašne rád, že nie len kultúrna obec, ale že ľudia sú kultúrni, nie len kvôli tomu, že chodia do kina aj na iné filmy, ale chodia do divadla, chodia na výstavy, obyčajní ľudia, stretol som ich strašne, strašne veľa. A tak každý si to musí prebrať po svojom, hej, jakým spôsobom tam tú paralelu nájde alebo nie. Pravda je, ale jednoznačná. Ja som si nevymyslel napätie v silových zložkách. Hej. To napätie tu existuje. Možno niekedy trošku driemalo, lebo bol systém nastavený tak, aby napätie nebolo. My vás necháme trošku robiť a vy nebudete zase toto robiť a podobne. Potom to zase prepuklo, pretože prišli takí, že poďme teraz, hej, možno si mali dávať viacej pozor, aby boli 100% nejší, aby to bolo naozaj 100%. Čas ukáže. No a teraz sa to zase nejakým spôsobom ide, svedčí o tom, že zrazu všetci tí vyšetrovateľia, ktorí kauzy vyšetrovali, sú postavení mimo službu a pričom ich obvinenie, teda myslím si, že stojí na dosť vratkých základoch. No a, ale ten pôvod je tam. Ten pôvod je v momente, keď ty ako politik, a ja by som chcel mnohým politikom, ktorí sú dnes v politike, pripomenúť, že oni to boli, ktorí tohto politika kritizovali dlhé roky. Oni vyhrávali proti nemu voľby, aj keď s ním niekedy išli do koalície. Takže tí, čo sú v politike dlhšie, dokonca aj tí, čo už sú skoro penzionovaní, si to veľmi dobre pamätajú. A on vo svojej paranoji, lebo ja som dodnes presvedčený, že bol nejakým spôsobom paranoidný voči svojmu okoliu a v strachu o to, že by mohol prísť o moc, ktorá bola vlastne jediný zmysel jeho existencie, no tak koho? Začal sledovať svojich konkurentov. Začal sledovať dokonca svojich konkurentov možných v strane, vo vlastnej strane. Svojich koaličných partnerov, to sa tam prejavuje. No tak aj jak budeme kompromitovať v tejto krajine v tom čase, dnes už by to až také hrozné asi nebolo, ale bolo by to stále pre politickú kariéru nebezpečné, veľmi nebezpečné. No tak dáme si nahrávky do bordelov, dáme odpočúvať telefóny. No, a kto to môže robiť? No policajti to robiť nebudú, pretože tí na to potrebujú povolenie v demokracii. To povolenie musí vydať sudca. No, nie je to tak jednoduché, aj keby sme neviem čo. No tak tajná služba. Tajná služba ale je v demokracii. Má preto také výsadné postavenie, aby sa infiltrovala do mafie, aby mohla jednať s teroristami, proste aby chránila základy štátu. A nie, aby bola využívaná na sledovanie politických protivníkov. A tak v momente, keď toto začneš robiť, tak za prvé v tajnej službe spôsobíš obrovský problém, pretože kto to bude robiť v tej tajnej službe? No to nemôžu byť nejakí morálni ľudia, ktorí ako si hovoria, no dobre, tak chodím na pivo s mafiánom, ale to je preto, aby som vedel, že túto teroristi, ktorí sa s tým kamarátia niečo chystajú. Hej, to je normálne. Preto sú tajné služby. CIA, MI5 a rôzne iné služby v demokratickom narobili kopu veci, ktoré nie sú celkom to, ale vždy, keď to nebolo v súlade s nejakou základnou obranou toho štátu, toho národa, no tak mali problém, obrovský problém, hej. Tuto nie, tuto naopak. Tuto chceli z šéfa tajnej, teda z človeka, ktorý sa stal šéfom tajnej služby, len vďaka prezidentovi nebol menovaný za ministra privatizácie, ja už si to presne nepamätám, ale myslím, že takto nejak to bolo. Nakoniec bol trestne stíhaný, nič z toho nebolo, potom dal pán premiér amnestie a neviem čo. A čo sa stane? No rozklad. A kde sa stane rozklad?
No presne tam, kde ho najmenej potrebujeme, v polícii. Ak je rozložená polícia, ak je jeden breh, jedni policajti, druhý breh, druhý policajti a len silou vôle, pretože sú rozkazy a neviem čo, to tu existuje, tak ja som šťastný, že tu ešte existuje nejaký verejný poriadok, pretože to sa mohlo rozpadnúť už dávno. Je to vlastne zázrak. Takže stále to tak vyzerá, že väčšina tých policajtov si ctí svoju prísahu, hej, a hovoria si, no tak dobre, mám tu dobrý plat, mám tu nejakú výsluhovku, mám tu ja neviem čo všetko a tak nejako to prežijeme. Vždy sme prežili jedny druhé vlády. Ale to napätie cítiť. Aj dnes. No tak samozrejme, veď prečo by o tom novinár, prečo by robili ako naozaj, veď to sú tak smiešné veci, ktoré robia, že nejakého policajta obvinia z toho, že zneužil služobné auto. Na cestu do práce. Cestu do práce. Dvoma autami ho zablokujú. To je nasmiech. To je niečo, čo sa proste nerobí. Hej? Na druhej strane robil som film, volá sa Vojna policajtov. Takže som prišiel s mnohými policajtami do styku. A mnohí všeličo rozprávajú, majú názory, hej. Aj keď by mali byť apolitickí, tak majú nejaký, každý policajt má politický názor, hej. On ho nesmie prejaviť, nesmie svoju prácu podriadovať nejakému svojmu názoru. A nejaký názor má. A aj to je úplne normálne. Ale keď tvoj veliteľ a jeho najvyšší šéf, lebo podlieha to premiérovi, tajná služba, proste ti začne hovoriť, že máš robiť niečo, čo síce možno dokonca aj v súlade s tvojim politickým názorom, ale ty sa zachováš ako absolútny neprofesionál, no tak to je problém v tých silových zložkách. A o tom je aj troška ten film. A teraz ty, Jussi, uvidia tam ľudia niečo z dneška? To ti chcem povedať, že mám taký účet na sociálnej sieti a tam napísal jeden človek, že perfektný film. Bol som na ňom už 4 krát a v pondelok 12. idem zase. To znamená, že ten človek tam niečo videl, hej? Neviem čo, ale tak chce to vidieť veľakrát, lebo sa mu páči. OK, ja som rád. Takže ak ľudia prídu do kina na tento film, niečo tam uvidia. A musím povedať, že naozaj môžu tam vidieť aj isté indície, ktoré vedú k tomu, že je tam istá paralela s tým, čo sa deje možno dnes. No a ja poviem na záver, že mne sa tam zdá taká veľmi silná vec, že tá tvoja postava napríklad, ona není, však ako Rudo aj na začiatku prezradil, to není akože nejaký akože od začiatku dokonca čestný policajt, ktorý si vykonáva, naopak on si privyrába všeličo, ale raz ho niečo dožerie, že tak toto nie, v tomto prípade smrť kolegu, a ide proti systému. A teraz ten film vlastne hovorí inými slovami, že aj keď je celý systém pokazený, skorumpovaný, vraždy spôsobuje, tak stačí jeden, dvaja, traja ľudia, aby sa začalo niečo meniť. Ja som tam videl toto a to je pre dnešnú situáciu, v ktorej teraz žijeme, že ozdravná myšlienka. To je nádej. No. Ďakujem, že ste prišli a ďakujem za ten film. Rudo Birman a Jussi Bárta. A teraz do titulkov sa opýtam takúto vec, že ten film končí, nebudem prezrádzať, ako končí, ale končí tak, ako keby, ono to je v koncom 90. rokov, ako keby, že no tak teraz bude druhý diel, ktorý bude o tom, že ako to bolo potom. Lebo však 90. roky nejak skončili, ale my tu žijeme ďalšie a ďalšie problémy. A teda, Rudo, Jussi, je taká polotajná predstava, že by možno bola dvojka? Pred chvíľou povedal Rudo, že premiéra bola len pred 9 dňami. Tak ja neviem, no tak to je asi ďaleko. Ale ja som skôr skeptický, pretože toto napísal Arpa Čoltes, má to svoj život, má svoj rukopis, vzniklo to za istých okolností, malo to svoj vývoj, nejakú genézu toho, až od myšlienky až po možno poslednú klapku, alebo strih, alebo premiéru. Takže
Každý aj film má svoj príbeh, teda vznik filmu. Ja si to osobne neviem predstaviť, pretože ak by mala byť dvojka, musel by to napísať Arpad, si myslím. Nemusel, ale myslím, že by sa to patrilo, keby to napísal on, takže vlastne to závisí od strašne veľa vecí, ale skôr nie ako hej. Rudo? No. Pre tých, čo ten film videli, to, čo teraz poviem, bude lepšie pochopiteľné ako pre tých, čo ho nevideli. Áno, veľa reakcií priamo, bezprostredne po projekciách, na ktorých sme boli, neviem, si to môže potvrdiť, bolo, kedy bude dvojka. Okamžite, ale okamžite, hej. Ten zámer tam vôbec nebol, hej. Jako tá kniha nemá dvojku v tomto zmysle, že by sme mohli tuto pokračovať. Na druhej strane, samozrejme, nebudem sa tváriť, že to nie je rajcovné, hej. Keď ten film dobre u ľudí dopadne, tak prečo sa o to nepokúsiť? Ale ako hovorí Ňusi, bude veľmi záležať od autora, či nájde inšpiráciu v príbehu tých policajtov, ktorí mu tam zostali, on si ich tam napísal, ako by mohli pokračovať ďalej. Bude to určite záležať od toho, či sa autorovi bude ten film páčiť, lebo my sa dneska rozprávame, on ten film ešte nevidel. Ako iste všetci vedia, odmieta prísť na Slovensko zatiaľ. Ja som optimista, ja dúfam, že sa vráti. A uvidí ho 19. v Prahe. Je to triky, hej. Ono to zvádza, ten koniec toho filmu, k niečomu, čo by sa malo nejak jednoznačne vyvíjať, to by som ja nebol rád. Ja by som, mne osobne, hej, a preto je tam aj na konci tá pesnička, ktorá tam je, je to aj jeho príbeh s tou lekárkou, hej. A aj ten koniec, ktorý sme natočili, tak, jak ho diváci poznajú, mali teda... Nie koniec, by som povedal, Ňusiho postavy, alebo začiatok Jakabovej postavy, ale to, akým spôsobom vidíme posledný krát tú lekárku, tak ten sme natočili tri verzie, na ktoré sme sa rozhodli pre tú, čo diváci vidia. Ani jedna z nich neuzatvárala jednoznačne ich potenciálny príbeh do budúcna. Hej. Ja mám rád otvorené konce vo filmoch, z rôznych dôvodov. Nie preto, že by som potreboval druhý diel. Keď si pozrieš moju filmografiu, tak ja nemyslím, že som niekedy ako producent robil druhý diel niečoho. A nedá sa to nikdy vylúčiť. Ale znovu rozhodujúce bude, ako sa k tomu postaví autor, ako film dopadne, či sa nám to bude páčiť, lebo možno, že napíše niečo, čo sa bude musí mu nepáčiť, bude to vybavené. No, koľko ľudí to už videlo? Ja nemám úplne presné číslo, ale myslím, že to bude po dnešku blízko 70 000. Koľko bežne na slovenský film príde? Bežne príde... 5. Nie, no, ono sa to zlepšilo, hlavne tie žánrové filmy majú dnes lepšie výsledky, tak na Invalida prišlo skoro 200 000. Team Building je taký československý film, na ten príde tiež podľa môjho názoru okolo 200 000. Boli tu aj ďalšie veci, myslím, že sa to volalo... Amnestie, nie? No, Amnestie mali okolo 45 alebo 50 000. Ako to sú štatistiky. Ja si myslím, že ten film už teraz, ako z hľadiska nejakého očakávaného výsledku optimistického, to naplní. Hej? Že ak sa nestane niečo zvláštne, tak naše optimistické očakávania boli, že by mohlo mať okolo 150 000 divákov. Ak si ľudia budú naďalej o tom hovoriť dobré veci a kinári potom nemajú dôvod ten film nehrať dlho, nakoniec Invalid mal prvý víkend slabší ako my, ale sa veľmi dlho držal. Myslím, že 24 týždňov, ak nie viacej. Film, sú tu aj ďalšie filmy, ktoré by sa dali uviesť ako príklady, ktoré robia okolo 40-50 000 divákov.
Niektoré robia 3, niektoré robia 5, ale to je normálne, to je v každej krajine takto. Každopádne to, že to za prvých 12 dní, či koľko má 70 tisíc divákov, je obrovský štart a teda ak ľudia chcú prispieť ku slovenskej kinematografii a súčasne zažiť niečo zaujímavé, tak v tejto chvíli to beží vo všetkých dôležitých kinách, áno? Áno, všade a ja si myslím, že dôležité je, aby chodili stabilne, hej, lebo však nie každý môže ísť kedykoľvek, ale ak si to bude držať istý vývoj a najmä ak chcú teda ten druhý diel. No, tak to tu máme. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme za pozvanie. Diskusie Pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program Pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme.